Ahojte, tu vaše OKR Moto, Kuba Richard, no a predstavujeme 1000 CF Moto MTX. No, mrkneme sa na ňu trošku zblízka. Páči sa mi predný blatník, ktorý je vysoko ako u motokrosových strojov. No a hlavne to logo CF Moto tam vpredu. No a keď sa pozrieme z boku, takisto krásne logo. Ja si myslím vydarený Kiska design. Drobnosti sympatické, logo CF Moto. No a mám už za sebou nejaké tie kilometre a nejaké nové postrehy na tejto motorke. No a čo by som vám k nej povedal? Je to motor z KTM Duke 990. No a celý ten priebeh toho motora, alebo ten prejav, ktorý v podstate produkuje, taký zaujímavý, čiže nepovedal by som, že je to točivý motor, alebo ktorý má rád vysoké otáčky. Funguje skôr ako nejaký šoper a podľa zvuku sa presne ani nedá celkom jazdiť. On jazdí takým svojím vlastným tempom, vlastnej réžii, ale je to také príjemné tempo alebo príjemný prejav, ktorý zvládne každý a ktorý asi bude každému sedieť. No a postupne sa oboznamujem s touto motorkou a väčšinou mám, dá sa povedať, že pozitívne dojmy. No a keď je tu nejakých pár drobností, tie treba naozaj hľadať s lupou, lebo dá sa povedať, že 90% je dobrých a nájdem nejakú jednu, dve drobnosti, ktoré by som mohol tomuto motocyklu vytknúť. Ako som to už spomínal, je to tá zelená farba, ktorá sa mne viacej páči, že máme rám, povedzme z KTM, motor z KTM, nádrže z KTM, možno trochu upravené réžii CF Moto, čo sa týka rozmerov a niektorých vecí, ale ako celok to funguje úplne super. Povedal by som, že je to také najlepšie prekvapenie na sezónu 2026. A tí, ktorí čítali náš článok OKR Moto o tých 10 najlepších adventuroch pre sezónu 2026, tak tí možno vedia, že som tento motocykel zaradil na 5. miesto medzi tie väčšie a veľkoobjemové cestovné adventure motocykle. No a keď vyhodíme tohto poradia Ducati, ktoré vie jazdiť len po asfaltovej ceste, tak sa tento motocykel prepracúváva na 4. miesto. Čiže povedal by som tak, že je KTM 1390 Adventure Air pre mňa najlepšia a najsympatickejšia motorka. Potom je KTM 1390 Adventure S. Druhé miesto, kde sa mi hlavne strašne páči ten automat. A keby som si vedel poskladať nejaký ten mix môjho obľúbeného motocykla, tak určite by som chcel pérovanie z KTM Adventure R. No a automat alebo prejav motora z modelu S. Na 3. miesto sa u mňa prepracoval to BMW so svojím novým modelom s 1300. No a na 4. miesto tento motocykel, ktorý si práve spolu obzeráme a obkukujeme tuto na poli. Viete, že máme celkom sympatický a krásny západ slniečka tam niekde v diaľke a to slnko nám stále viac a viac zapadá. Veľmi dobre sa jazdí s týmto motocyklom na asfaltovej ceste a úplne super dobre v teréne. No a keď sa pozrieme na ten jeho displej, tak spolu zistíme, že sa mi ho podarilo prekopať do slovenčiny, že stále chce niečo odo mňa.
No a s motocyklom je to tak ako s novou milenkou, čiže postupne sa oboznamujem, postupne ho spoznávam, postupne ho vychutnávam, no a stále objavujem nejaké krásne a nové veci. No a keď sa pozrete, tuto konkrétne, už máme najazdených 3,8 motohodín, máme slovenské menu, no a už sme sa dokonca stihli pripojiť aj s telefónom. No a keď tu prepínam M-kom v podstate jazdné módy, povedzme to takto, vidíte, že máme tu nejaký preklad do slovenčiny, ktorý nie je celkom 100%, lebo tu máme nejaký taký nápis, že štandard, daždivo, to asi nie je celkom spisovne v slovenčine, aj keď ja celkom neviem, lebo vždy som mal 5 z diktátov, a tu je také niečo, že všetrén. Tak, potvrďme si nastavenie motocykla, tu sa dostávame do štandardného menu. Keď kliknem na to, vieme sa dostať do rain programu, čo v preklade CF Moto znamená daždivo. No a tu sa dostávame na nejaký taký program terénny alebo mimo cestu, ktorý nie celkom dobre funguje, lebo keď som jazdil na takej štrkovej polnej ceste a pridal som plyn a chcel som, aby to koleso prehrabávalo, tak vždycky mi ten motor v podstate uberal výkon a bolo to také nepríjemné, nie celkom fajn. A potom som prišiel na to, že je tu taký kvázi terén, vlastne terén program, možno, že sa to lepšie zapína takto dotykovo. A vidíte, tu nám naskočilo niečo takého, že všeterenné, a tu sa deaktivuje ABS-ko predných aj zadných kolies a dokonca máme jazdiť opatrne. No a toto si neviete potvrdiť jedine tak, že potlačíte tento kruh v strede, čakáte. No a s týmto všeterenným programom sa mi jazdilo najlepšie, lebo tento program je taký naozaj offroadový, lebo keď sa pozrete, tu máte vypnú tú trakčnú kontrolu, čiže teraz keď pridáte plyn, tak zadné koleso vám bude prehrabávať a budete jazdiť tak ako na skutočnej klasickej offroadovej motorke. No a tu máte vypnuté aj ABS, čiže tu sa mi tie brzdy veľmi dobre, veľmi super ovládajú, bo kým som jazdil v tom programe mimo cest, tak mi tá zadná brzda tak trošku divne, zaujímavo fungovala a ja som prišiel na to, že je to tým, že sa mi zapínalo ABS a to ma kopalo v podstate do tej mojej pravej nohy a preto to bolo také trošku zaujímavé a nezvyklé, ale musíte prísť na to, musíte to cítiť, musíte na tom jazdiť. A ako som spomínal, že ten motocykel a motor KTM, ktorý je v tomto novom motocykli, tak samozrejme zdedil všetky dobré a aj jednu takú trošku horšiu vlastnosť, že keď je strašne teplo 36 stupňov, tak cítite, že z motora na vás, na vaše nohy trošku sála to teplo, ale nie je to nič takého strašného, až úplne zlého, lebo keď sa pozrete, ten motor má, nevidíme to asi, lebo je trošku tma, ten motor má dva ventilátory. Čiže každý jeden chladič má ventilátor a motocykel sa vám nebude prehrievať, čiže to zohrievanie nožičiek v lete pri 36 až 7 stupňoch je také mierne, povedal by som, že oveľa lepšie, ako to bolo u starých 790 alebo 890 KTM, ale ešte je to tam. Ale zase není to také strašné, ako je to u modelov Ducati, ktorými sa v lete ani nedá kvôli tomu vyžarovaniu tepla jazdiť. Takže
CF Moto ide strašne dopredu, učí sa od KTM, učí sa od Yamahy, no a samozrejme má svoj vlastný motošportový tím, ktorý spolupracuje s Asparom, no a skúsenosti toho motošportu sú na nezaplatenie, tam sa v podstate naučíte, lebo motošport to je laboratórium, ktoré nič neodpustí a ktoré vám nič nedaruje. Tam všetko musí fungovať na 110% a k tomu musíte mať aj to povestné pretekárske šťastie, aby ste dosiahli nejaké tie úspechy, nejaké pozitívne výsledky. No a takto nejako vyzerá svetelný podpis motocykla večer. Čím ďalej, tým máme väčšiu tmu. No a tým máme aj krajší západ slniečka, ktoré nám pomaličky mizne za horizontom. Aj tak som ešte nemal to šťastie skúšať tento motocykel v tme a vidieť, ako svieti. No ale keď sa pozrete okolo mňa, tak to vyzerá tak, že s tými svetlami nebude problém. A teraz máme v podstate zapnuté len obyčajné svetlá. A to ešte môžeme dať aj reflektory, ktoré svietia ešte ďalej úplne do tmy. Ja si myslím, že to vyzerá fakt veľmi dobre. No a tá jazda na tom motocykli je veľmi príjemná a vyzerá to tak, že nás za chvíľočku navštívia nejakí štvorkolkári na štvorkolkách a dúfam, že nás obídu a zmestia sa popri nás. No a čo by som ešte dodal, alebo čo som zistil a čo som objednával k tomuto motocyklu, tak objednal som si niektoré doplnky. No samozrejme porovnávam tento motocykel s tou najlepšou konkurenciou a s 1300-kami KTM, kde som na svoj S-kový model objednával väčšie plexisklo, aby som mal lepšiu ochranu proti vetru. Toto je celkom fajn ochrana proti vetru, ale pre skúšku som objednal väčšie plexisklo, aby tá ochrana proti vetru bola ešte lepšia. No a keďže jazdím pomerne veľa v teréne, tak som objednal rozšírenie bočného stojana alebo stojanu do terénu, aby sa mi bočný stojan v nejakom mäkšom podklade nezabáral. No a všimol som si, že v sérii mám vyhrievané sedadielko, keďže sú teploty od tých 33 až 36 stupňov, tak samozrejme ho nemám chuť skúšať a testovať. No a motocykel má, čo som zistil, takisto vyhrievané rukovete. No a je to veľmi krásne a veľmi super zapracované, že človek na prvý pohľad ani zistí, že má vyhrievané tieto rukovete, kde všetko je tak krásne zapracované a nádherne schované, že ani nezistíte, že takéto technické vymoženosti máte v cene. No a čo som už viackrát zdôrazňoval, tak to je neskutočne brutálna cena. 11 220 € za takto vybavený a takto dobre spravený motocykel. Si myslím, že to je úplne zadarmo. No a keď máte nejaké tie korunky a nemáte ešte niečo podobného v garáži, tak ja si myslím, že v tejto cenovej hladine asi nič ani neobjavíte. No a toto je terénna a vyššia verzia tohto motocykla, nakoľko ja som trošku prcek a mám len 175 cm. Určite rád by som vyskúšal tú nižšiu verziu, ktorá sa volá, tuším, Touring a toto je Adventure.
Takže sa pozeráme akurát na nádrže, ktoré sú fakt veľmi pevné. A podľa mojich skúseností z reálneho sveta, keď sme s takouto nádržou položili KTM do takej 5-metrovej priepasti približne pri rýchlosti asi 30 km. No a nádržiam, lebo motocykel samozrejme padol hneď na nádrž, keďže ťažisko motocykla je dole. A potom na hliníkový držiak zadného kufra, ale to bolo ešte pri motocykli KTM 790. No a poškodil sa tuto tento plech, no a rozbil sa nejaký plast tuto na spodku pod spoilerom. Ten sme zalepili lepiacou páskou a majiteľ motocykla ešte v kľude, v pohode absolvoval cestu domov do šale po našej terénnej a dobrodružnej jazde. Takže týchto bočných nádrží, ktoré vyčnievajú tam dole a zdajú sa byť na prvý pohľad úplne zraniteľné, opak je pravdou. Toto všetko nádherne, super dobre funguje. Keď ste nejaký super extra divočák, tak môžete si objednať hliníkové kryty na tieto nádrže, ktoré sú súčasťou príslušenstva CF Moto na tieto motocykle Adventure 800 MTX, vlastne toto už je 1000, sorry. No a je tu strašne veľa všelijakých doplnkov, ktoré si viete objednať na tento motocykel. Či už sú to kufre, rôzne tašky a všeličo možného. No a ešte jedna vec ma napadla, že aj keď ten výfuk vyzeral celkom fajn, hlavne v tejto čiernej farbe, čo keby som skúsil nejaký ten Akrapovič alebo Remus, možno, že by sa trošku otvoril priebeh alebo výkonová krivka toho motora a motocykel by išiel lepšie zo spodu v tých nízkych otáčkach. Možno, že by som aj nejaké to kilečko ušporil na tej koncovke výfuku. Čiže to je ešte vec, nad ktorou špekulujem. Teraz odídeme trošku na dovolenku. Diely dorazia zajtra na tento motocykel. Keď sa vrátime, tak si ich nechám namontovať mechanikmi. No a skúšame ďalej. No a keď chcete vyskúšať takýto nádherný, super dobrý motocykel, tak bežte do OKR Moto. Máme tu jeden takýto demo, ktorý si viete vyskúšať, aby ste v podstate cítili niečo podobného ako ja. No a nemuseli počúvať len tie moje slova, ale zažili to aj naživo. Hovorí sa 1000-krát počuť a raz vidieť, alebo ešte lepšie raz vyskúšať. Čiže čakáme na vás a ako je to stále, chýbate už len vy, OKR Moto, a my sme tu už 23 rokov pre vás. Choďte bežte do OKR Moto, ešte zajtra do nejakej 12. hodiny máte príležitosť aj možnosť, no a potom sa vidíme niekedy toho 6.7. Ja dúfam, že aj oddychnutý a zregenerovaný. No a keby ste aj vy išli na nejakú mini dovolenku ako my, tak prajem príjemné prežitie a naberte energiu. No a poprosím, sledujte aj naďalej OKR Moto a nás. No a ešte lepšie, ak si niečo občas aj nebodaj kúpite, aby sme mohli obmieniať ten nástrojový park a občas aj niečo kúpiť, lebo takto vám vždy vieme predstaviť a ukázať niečo nového. Možno, že to niektorých ľudí aj zaujíma, to čo tu v podstate hovorím pre vás a točím pre vás. Ahojte.
Krásny večer. Oddychujte spolu s nami. Čaute. Ahoj.